chytám pri tomto videu a ja som pred nejakým časom, pred pár týždňami zverejnila video, v ktorom som sa vlastne balila na náš výlet do Luhačovic a mala som v ňom okuliare. No a tak som sa vám rozhodla ukázať, že ako sa ja líčim pod okuliare. Chcem na začiatok povedať, že je to veľmi individuálna záležitosť. Každý má iný tvar okuliarov, iný rám, hrubý, tenký, majú proste rozdielne, existujú hrubky skiel a tak, každý má inú tvár, inú farbu očí, inú farbu vlasov, takže toto si treba všetko naštudovať, ak chcete mať nejaké extra líčenie pod okuliare, ja vám chcem iba ukázať to, ako sa líčim ja. Ešte jednu vec vám chcem povedať, a to je teda toto nové pozadie, ktoré ste si všimli, ktoré sa vám dúfam páči, ak sa vám páči, tak dajte like. A ešte jednu vec, chcem sa vám ospravedlniť za dnes moje obočie, moje pleť, dúfam, že na tom videu nebude až tak vidno. Obočie si nechávam dorastať, lebo máme tento týždeň natáčanie videoklipu a mne trošku vypadalo na niektorých miestach, tak si ho chcem nechať, aby som mala pekné. A pleť mám trošku horšiu, lebo beriem lieky, ktoré mi toto proste spôsobujú, ale dúfam, že na tej kamere v rámci svetla a všetkého to nebude až tak vidno. Tak ideme teda na to. No a vrhneme sa rovno na tie oči. Ako inak, začneme očnou bázou, ja mám teda túto od Art Deca, no a predsa ani pod okuliarmi nechceme mať rozmazané tiene. No a keď už hovoríme o tých tieňoch, tak začneme týmto telovým, ktorý dáme na celé pohyblivé viečko, a ak doma takéto tieň nemáte, tak kľudne použite svoj púder. Ďalej si na štetec na blending beriem tento svetlý hnedý tieň a vykreslím ním ohyb oka a urobím prechod. Tmavším hnedým tieňom detailnejšie vykreslím, no a v mojom prípade pri mojom type oči aj nakreslím ohyb oka. Beriem si štetec na blending, no a ním sa postaram o prechody medzi jednotlivými tieňmi. Potom ťupnem ostrou hranou plochého šteca do tohto tmavšieho hnedého tieňu a urobím ním spodnú linku. Keďže sa mi iba samotný tieň zdal málo výrazný, pomôžem mu touto hnedou ceruskou od The Body Shop. No a samozrejme všetko to do seba povpijam a porozmazávam tým istým plochým štecom. Na rozjasnenie vnútorného kutiku oka použijem túto zlatú jumbo ceruzku od Avonu. No a aby rozjasnenia nebolo málo, použijem do vnútorného kutiku ešte aj rozjasňovač od Makeup Academy, no a dám ho trošku aj pod obočie. No a keďže okuliare môžu z veľkosti očí dosť ubrať, ja dnes na waterline použijem túto bielu ceruzku. Na horné linky dnes volím túto tekutú linku od Miss Sporty, no ale nebola to dobrá voľba, pri jej otváraní totiž to narobíte neskutočný neporiadok a ani tá práca s ňou nie je úplne najlepšia. No a ďalšou zlou voľbou bola aj táto riasenka, ja som použila túto od L'Oreal Manga Punky, no nekonalo sa ani manga a ani punky. Tmavý púder od Miss Sporty použijem dnes na vykontúrovanie tváre. Najskôr si detailne naznačím líniu pod lícnymi kosťami a potom všetko poriadne rozmažem a zapracujem do pleti veľkým štetcom na púder. Na líčka volím túto jasnú ružovú, aby robila poriadny kontrast s mojimi čiernymi okuliármi. No a rozjasňovač ten už poznáte. Pery najskôr obkreslím a aj vyplním ceruzkou.
A tu je hlavná hviezda dnešného programu. Rúž od Gauche v odtieni 150 Kitten Pink. Ako som už povedala, líčenie pod okuliare je veľmi individuálna záležitosť, ale ak sa vám toto moje páčilo, nezabudnite mi dať like, odber, ak ho nemáte, no a budem rada aj, ak mi do komentárov poviete, ako sa vy najradšej líčite pod okuliare. Tak sa vidíme u ďalšieho videa. Ahojte!